Netradičný originálny názov dostala skupina pre zachovanie pamiatky krásnej lúky v obci, kadiaľ v súčasnosti vedie cesta. Hlavným cieľom práce členov skupiny je zachovávať ľudové tradície, zvyky i tradičný odev z obce. Členovia do tejto činnosti zapájajú čo najviac mladých ľudí aj detí. Uvedomujú si, že vzťah k čistému, prirodzenému a pôvodnému treba rozvíjať už od útleho veku. Folklórna skupina Rovienca sa prezentuje pri rôznych príležitostiach hlavne vo svojej obci, ale i v okolí. Skupina má 22 členov a počas svojej existencie zozbierala desiatky piesní a pripravila množstvo programov. Obnovili aj tradíciu fašiangovej bursovačky a začepčili stovky neviest nielen na Orave. V roku 2018 sa úspešne odprezentovali vo folklórnej hitparáde Kapura a pri príležitosti 10. výročia založenia vydali CD. Vedúcou skupiny je Ľubomíra Brnoláková a hudobný doprovod na harmonike robí Janko Čižmárik. Ich dnešný program má názov Jáne, milý Jáne, kde ťa páliť máme a je pripomienkou na zvyky spojené s čarovnou mágiou a súvisiace s letným slnovratom. Veď vždy sa hovorievalo, že Jánska noc má čarovnú moc. Tento deň bol aj sviatkom pastierov, počas Jánskej noci sa veľa čarovalo a verilo sa v nadprirodzené sily. Najmä dievky si chceli ľubosnou mágiou pričarovať dobrého muža. Počas Jánskej noci sa zbierali i bylinky a v túto noc sa otvárali ukryté poklady. Najrozšírenejším bol však zvyk pálenia jánskych ohňov. Ľudia ich preskakovali, lebo verili, že preskakovanie ohňa má očistnú silu. Folklórna skupina Rovienca. Thank you.
srdce moje, puste sa umili ranou rosou, aby ste boli krásne, zdravie a čisté. Umili, tetka, umili, už čas rána sme na lúky zašli. Na ja som aj do klatky nazbierala, kravy ponatierala, že by dobre dojili. A ja som vám nazbierala byliniek z deviatich medzí. Dám ich slobodným dievčatám, aby si ich dali pod vanku, že by si dobrieho a rúčeho muža vysnívali. Aj vám, dievčatá, len si príďte zobrať a do roka, že by ste sa všetci pomiliávali. Joj, vydávať by sa chceli, pretože hovieči takých frajerov majú. Mala som ja frajera! Thank you.
Tak ma otec vykečkoval. Yeah.
ryblo.